je koniec. Ak budeš spolupracovať, súdy to budú brať ako poľahčujúcu okolnosť. Odmietam viac vypovedať. A pravda. To je sa pozeraj. A uvedom si, kto je tu šéf. Už nikdy. Ak seba nebudem niečo mať, tak tvoj syn skončí v base. Nebude objasnená. Ešte sme neprehrali. Finále výnimočného kriminálneho seriálu. Dostal si sa na zlú stranu, ale to nemusí byť koniec. Ja už dávno nemám na výber. Za sklom. V utorok o 20:35 na Jojke.